Já když můžu mít nějakou funkci a moje dnešní funkce je, že jsem ředitel opony. Tímto si toho velmi vážím a zapíšu si to do svého deníčku. Tak, amfiteátr, Plzeňáci, Majales, Plzeňský 2016 Open Air Festival. Když si je vykřičíte, tak oni budou. Jsou zo Slovenska, tak si je vykřičíte a jmenují se Idé Kafe! Niečo sa stalo, ale aj tak nikto nevie čo. Odtiaľ cítiť chaos, počuť reči kadečov. Kto na to príde? Kto príde na povedania? Kto na to príde? Vekame, že ani pijania. Zaváva manička, každý berie to, čo sa dá. Vtedy si vedieš pravdu, ale nikto ju nehľadá. Kto na to príde? Kto príde na povedania? Kto na to príde? Vekame, že ani pijania. Shiny behind me,
tomto kultovom amfiteátri z Dreras, iné kafe z Bratislavy. Dáme si pesničku, ktorá sa volá Za federál by sme povedali, že máme rovnakú predvoľbu na našom spoločnom telefónnom čísle. Včera som našiel telefónne číslo, bolo za Novrecku to nemyslo. Ako sa tam dostal, si už vážne nepamätám. Úplne zo škavičky od Malboriek, letí so menom má viac niet. Ničoho, čoho sa teraz môže, teraz odkliknúť. Len tak ma skúsim zavolať, skúsim si len tak povedať. Ja neviem o čom prepáč, o počasí. A možno z toho nič nebude, a to číslo sa zabudne. Ale ja dúfam, ale ja viem, že to zvýneš práve ty. Možno to číslo rozdávaš, možno že ho nikomu nedávaš. A čakáš tak ako ja na ten celý čas. A možno mi rozbíme za rohom, a možno voľa dáme na druhom. Konci sveta, tak čo potom, tak čo s tým. A tak sa skúsim zavolať, skúsim si len tak pokecať. Ja neviem o čom prepáč, o počasí. A možno z toho nič nebude, a to číslo sa zabudne.